Ahojte, ahojte. A dneska si ukážeme zopár spôsobov, ako poznať fejkové Pokémon karty. Tak, prvý spôsob je zadok. To funguje pri všetkých. Tie ozajstne majú také, ako by som to povedal, kvalitnejšie farby. Pojďte sa na tie farby. Naľavo je originálna a napravo je fejková. To je úplne rozdiel aj v tých farbách. Ale podľa zadku sa to dá ľahko zistiť. Originál, fake. No ale, aby ste si to nespletli s nejakými inými, tu bývajú potom aj tie nové Scarlet a Violet a tie majú ten sivý otvaj. A to majú aj niektoré Pokémon karty, takže to sa podľa toho tiež neladte. No. Pokémon bajčky, ktoré sú fejkové karty, sa dajú poznať podľa dvoch spôsobov, sa mňaže. Tu máme dva. Toto je Brilliant Star, Sword and Shield. Toto je Scarlet a Violet. Vidíte ten nápis Pokémon? Možno to tam není dobre tak vidieť, ale líšia sa tie nápisy. Ten Pokémon originálne je trošku iné než tie fejkové. To akože je... To si musíte všimnúť. A ti si to aj načené vidieť. Takže to je tiež tak, ako poznať fejkové karty. Ale potom bývajú aj prepracované fejkové karty. No, keď hovorím prepracované, myslím to menej prepracované, ale tie už majú takýto vzor, vyzerajú z toho ako ozajstne, len s jednou chybkou. Vidíte ten otvaj? Ten je na jednej strane uši a na druhej širší. To je akože mizerná presnosť. No a tie karty v tých balíčkoch padajú extrémne karty. Tam máš V-čkové, V-maxové, no úplne všetko. Takže nie. Potom tu máme takéto, čo majú taký zadok. Ešte horší než. To je ešte horší fake. A potom sú ešte karty inou vecou. Takže napríklad fejkový Charizard je. A ten je inou vecou, takže je to teda vlastne tiež spôsob. No. A také karty sa môžu aj líšiť, lebo sú japonské a tie sú tiež inou vecou. Ale tie sa tiež vyšia tým zadkom. Takže to nič. Tiež nič. No. Ale. A to by prednesok bolo všetko, no. Ešte keby ste nevedeli, tu som mal fejkové karty. Všetko fejky. Ale pozor, toto si myslím, že nie je fake, ale je to fake. Tiež ešte je nálada. Fejkové karty sa dajú poznať podľa ich povrchu. Ja si to skúste. Keď má niekto fejkové karty, tak si zoberte fejkovú anomálu a ten povrch je trošku iný. No. A aj tak sa dajú poznať tie fejkové karty. No takže. Ahojte!